Zdravím vás opäť na svojom YouTube kanáli Klapec Dediny. Tak, kúpil som si novú pílečku, lebo furt používam len tie profi mašiny, tak veľa vás hovorí, že kúp si o čo lacnejšie, tak som si kúpil. Ukazujem vám túto pílu, je to píla značky ProCraft, je to v podstate ich najvyššia rada, čo sa týka motorovej píly, je to 50 cm kubických s výkonom 21 kW. Toto má označenie GS52PE, to znamená, to je tá vyššia rada, má Easy Start, čiže čo som kúkal na internete videa, tak veľa z vás to chytilo, ťahalo to tam jak onucu, to sa neťahá, to je Easy Start, to sa len takto, ona krásne odpalí sama, takže to je veľké plus. Táto píla sa dá kúpiť na procraft.sk, aktuálne je v zlave za 118 €. Normálne stojí okolo do 140, čo je akcia, takže kto by chcel, tak šup. Lebo za tú peniaze sa toho vyplatí a ukážem vám prečo. Pekni. Ideme spraviť unboxing, čiže ideme to pýtať. Takže šup. No, takže čo sa tu nachádza? Tu nachádza samotná pílečka. Pílečka je pomerne ľahučká. Keď sa pozrieš na to pílečku, tak ako vyzerá to veľmi zaujímavo. Má to primer, sytič, štart, stop. A toto sa mi akože ľúbi. Máš tu priehľadnú mierku, ukazuje ti stav paliva. Čiže keď si na polke, máš tu polovicu paliva v nádržke. Filtrácia tu jaká? Hodí sa na to, aha. Toto žiadna Čína nemá. Čo mne cez ruky prešla Čína, žiadnu som takto nevidel, aby mala takýto filter, čože v podstate každá jedna Čína, doma Číny vie, že každá Čína trpí na to, že má strašne napr filter. Tu je harmonikový, tzv. VR-ový filter a je to papierový. Takže odolnosť voči neistotám bude tu podľa mňa okolo vyše 100%. No, takže tu je ten filter, čo som hovoril, je VR-ový, takže čo sa týka filtrácií, to je 100%. Toto som už žiadnej Číny značky Hecht, Rival a tak som toto nevidel. Takže toto je veľmi veľké plus. Otestujeme si to, že ako dlho vydrží v čistučke. Tak. Tu je napísané, že po 10 hodinách čistenie filtru. Ja skoro odporúčam po každom dopílení to hneď prefúkať. Ďalšia vec, tu je ten Easy Start. Veľa, čo sa kúka na internete, videa všeobecného píla, čo majú Easy Start, káži je takto to ťahá, to sa nerobí, je to easy. Takže tam máte dve pružiny, jedna je vratná, druhá je pomocná, to stačí takto úplne. Ďalšie, tu je tvrdá guma, z hore je po gumovaní, čiže tu máte taký najlepší grip. A je pomerne ľahučká. Aha. Pozrite sa na ňu, aha, kľúčik. Toto je ďalšie veľké plus. Kľúčik zabudovaný v ráme. To ocení každý. Dobre, ideme sa kúknúť ďalej, čo je balené. Máte tu krydličky, 3 reťazovky, zmiešavacia nálepka, 18-palcová reťaz. 18-palcová reťaz, ale s ostrohranným zubom. Ostatné značky učte sa. Toto žiadny z tých lacných výrobcov takýchto motorových píl nedodáva ostrohrannú reťaz. Väčšinu, čo som videl, všade boli oba zuby. A máte tu ešte bonus, 16-palcovú, lebo tu máte jednu lištu, druhú lištu. Jedna je 18-palcová, druhá je 16-palcová. Plus tu máte nejaký ten vercej a plus jeden filter navyše. A máte tu manuál. Čo som pozeral, manuály je doporučené zmiešavací pomer 1:25. Ja mám už nariedený olej s benzínom 1:30 a používam olej od Motulu značky Grand Prix Karat.
Tento olej sa dá kúpiť na aolej.sk. Je to vysoko profesionálny, kvalitný olej, je určený do ostrých motorov do motokár a vie umazať 23 000 otáčok. Preto používam len tento olej. A idem to poskladať a ideme to navrteť. No a ešte som si teraz všimol, keď idem nahadzovať reťazku. Tuto máte prstienok. To je ďalšie veľké plus, lebo väčšina týchto bubienkov, čo majú takéto píly, majú tam 6 alebo 7 cípy hviezdu. Tak keď sa zjedene, sa musí meniť komplet celý bubon, tu sa vymení len prstienok. Takže ďalej je to lacnejšie na údržbu. No, ideme sa natankovať. Mám tu zarobený olej 100 oktán 1:30. Čiže spravíme v podstate prvý štart. No, pekne plno nádrž. Čiže tu je tá mierka, je to krásne vidieť, jak vám tu ločka benzín. Takže keď to budete mať tu, ste na polovici. Dobre, a opäť, že mám tam easy štart, takže to je výhoda. A pomôžeme mu. A, raz, 2, 3, 4, 5. Chytič, zapnúť, rozvisiť. Ja sa len zapriem s rukou. Máme brzdu. Máme to teraz minus 5, takže trošku by to trvalo. Na plyn je okamžitá, to sa mi ľúbi, že proste nie je to také zdopnuté, že mu pridáš a že ho dusí. Hneď je okamžitá akcelerácia. Sa mi ešte ľúbi, ak je pridáš a pustíš, tak ešte strví, to je jak Subaru Impreza. Zapneš. No, ideme sa pozrieť, či to maže. Na kartóne, že jak nám nízčí píla maže. Krásne, zaneháva pásíky, čerpadlo je dobre nastavené. Za mňa zatiaľ som úplne spokojný. Ďalšia veľké plus, čo tu je pogumúvanie. Čiže máte dobrý grip. Toto je pogumúvanie, tu je pogumúvanie, schovatý kľúč. Jedine, čo je absencia, tu je predpríprava. Tu je predpríprava na bočné šponovanie reťaze, samozrejme je to spredu. Je to trošku také nepraktické, ale nešponuje sa to až tak ťažko, tak to sa dá odpustiť. Ľúba sa mi tie dva vývody vpredu výfuku. A čo som kúkal, tak tento výfuk nemá katalizátor podľa všetkého, čo je ďalšie veľké plus. Lebo inak by ten výfuk bol strašne ťažký, extrémne ťažký. Áno, povoluje sa mi reťaz, ja viem, som mu dotiahol, ale samozrejme tá lišta a reťaz sa musí na seba zabehnúť, takže on sa bude trošku vyťahovať. Za mňa hneď spokojnosť, váha je dobrá, ižu pekne vyšla s jednou rukou.
Takže zatiaľ spokojnosť. A štartuje úplne krásne. Ten easy štart je akože krása. Toto je pár 1 a v pár 2 ukážeme si pílenie. Mal by som ísť píliť také 25-35 agáty. Tam sa trošku precvičí. Zatiaľ. Čaute.